Volám sa Margita Petriková a mám skvelého muža, mám také tri akčné deti. Ja som vyrastala v takej veľkej katolíckej rodine. Mám štyroch súrodencov, pričom ako prvé prekvapenie sme sa narodili ja a moja sestra, jednovaječné dvojčky, tadá. A vlastne život v tejto konštelácii ma veľmi ovplyvnil. A ovplyvnila aj také moje vnímanie svojej vlastnej identity a svojej hodnoty. Ale zároveň život ako dvojička má okrem všetkých výhod, čo prináša, napríklad, že ideš do nového kolektívu, hneď tam máš svoju najlepšiu kamarátku pri sebe a cítiš sa ako král a nemusíš si budovať ako keby to svoje miesto v tom kolektíve. Tak má to aj také tenisté stránky, čo si podľa mňa nie všetci rodičia dvojčiek uvedomujú, že napríklad, aspoň z môjho pohľadu, my sme boli úplne od detstva vystavené takému neustálemu porovnávaniu, úplne dobre mienenému rôznym poznámkam, kto má čo lepšie, kto čo vie lepšie, kto má čo viac. A vlastne úplne od malička to vo mne vybudovalo taký životný štýl súperenia a takého neustáleho dokazovania si, že kto je lepší a komu sa v čom viac darí. A tak spätne si uvedomím, že to bolo strašne namáhavé. Že žiaden z tých ľudí, ktorý utrusil kedy nejakú poznámku, to nemyslel zle, ale vybudovalo to vo mne taký životný štýl vnútorného porovnávania sa s mojou sestrou alebo s druhými. A to ma hlboko ovplyvnilo na celý život. Ja som taký súťaživý typ asi od prírody a myslím si, že túto vlastnosť ten život dvojičkovský ešte viac podporil, možno až do takého extrému v niečom. My sme vlastne so sestrou veľa vecí robili spolu, tak prirodzene tým, že žiješ spolu a ja si pamätám ešte, že som niekoľko rokov v detstve rozprávala v množnom čísle. Myslím, že obidve sme rozprávali v množnom čísle, že vlastne všetko bolo naše, my sme niečo robili a bolo pre mňa veľmi ťažké ako keby sa tak oddeliť od mojej sestry a prestať s ňou tak vnútorne súťažiť a nájsť niečo, čo je moje. Ale bola to taká veľmi úporná snaha podľa mňa nás obidvoch o to, lebo sme cítili, že potrebujeme sa nejako samostatne od seba vyvíjať. A mne to súťaženie a vnútorné súperenie zostalo vlastne až do dospelosti. A napriek tomu, že každá sme sa vybrali svojou cestou, tak musím povedať, že ma to tak zaťažovalo. A nevedela som sa toho zbaviť. A súviselo to aj s tým mojim vnímaním svojej hodnoty cez nejaký úspech, alebo cez to, ako ma vidia druhý, či zažívam nejaké víťazstvá, nejakú pochvalu. A to bola vec, ktorá ma vnútorne veľmi ovplyvňovala, až tak, že som si bola schopná ničiť zdravie kvôli nejakému uznaniu druhých, alebo zotrvať v nezdravých vzťahoch, robiť veci, ktoré boli proti mojim hodnotám, len za to, že som mala pocit, že za to dostanem to potvrdenie svojej hodnoty. Trvalo to veľmi dlho. Taký prelom nastal asi pred tromi rokmi. To bolo v roku, čo to je, v roku 2017. V roku 2017 sme sa s manželom zúčastnili seminára Otcovo srdce. Už sme o ňom veľa počuli od našich rôznych známych, ktorí tam zažili takú veľkú vnútornú premenu a také oslobodenie. Ale ja som si tak hovorila, že až ak to všetko poznám, že čím by ma to tak mohlo prekvapiť. Ale uvedomovala som si, že ja tak teoreticky poznám tie pravdy. Už som tisíckrát počula, že som milovaným Božím dieťaťom, ale pre môj život to neznamenalo nič. Nič to prakticky neovplyvňovalo. Ani neviem, či som tomu nejak reálne uverila. A na tomto seminári som vlastne pocítila, že Boh je živý. Že to, že som jeho dieťaťom, že reálne vplýva na môj život a ovplyvňuje to všetko vlastne. Že mi to dáva hodnotu a nemusím ju hľadať nikde inde. Povedala by som, že na tom Otcovom srdci som zažila taký veľký zlom, ako keby sa mi tak otvorili oči naraz. A
bolo to také vtipné v tom, že som si uvedomila, že Boh mi chcel aj ukázať, že to nebol iba nejaký môj vnútorný zážitok, ktorý zmenil moje srdce, bez toho, aby to malo dopad na môj praktický život, ale že on doťahuje veci do konca. Myslím si, že si to všimol môj manžel hlavne, lebo on bol zvyknutý na to, že vlastne všetko išlo bokom kvôli nejakej mojej ambícii, keď som si chcela niečo sebe alebo druhým dokázať. A vlastne on to aj najviac schytávalo všetky tie negatívne efekty, ktoré to malo na rodinu, moje nevyspatie, nervozita. A myslím si, že on tiež cíti, že som taká slobodnejšia v tom rozhodovaní, že do čoho sa pustiť, do čoho nie, a že to viem to oddeliť, že od toho nezáleží moja hodnota. Dnes sa cítim taká spokojná, lebo viem, že nemusím, že môj život nezáleží od toho, čo si myslia o mne druhí ľudia, ani moja hodnota od toho nezáleží. A stále rada súťažím a si myslím, že to mi zostane, ale už mi nevadí, keď prehrám. Že ma to baví, aj keď prehrávam. A si myslím, že som taká slobodná od toho. Akože jasné, že človek sa vždy môže dostať do väčšej slobody, ale už nerobím veci, nepúšťam sa do veci preto, aby som niekoho ohúrila, alebo aby som zanechala nejaký dojem, ale púšťam sa do veci na základe toho, či si myslím, že je to v Božom pláne s mojim životom, alebo nie.